U 3 budinkoch zmeseni už veci od 900 osobi od planovanih 1600. U zaključenju naglašeno, že bezpečnosť hraždanov na perši mjeseci i pretoše muši počitovac hižovi šor i u šitskih budinkov, u ktorých migranti zmeseni. Uvedzený ohraničený východ po 22 hodin, a potrebno pre evidenciju obezpečiť i odvitujúci osobní kartočky za šitskih prisutných u budinkoch i ktorí še rušajú pres horod. A hraždanie treba, že by prijavili policiji, keďže majú dajaky nepríjemnosti so s migrantami. Iž zvekšana i aktivnosť šitských provadzacích služboch na pláne väčšej bezpečnosti u okruženju i kadziše migranti rušajú. Po slovok predsjedatelja opštiny Predraga Vukovića pri Ministerstve za robotu zanjato zborecký socijalni pitanja porušana i inicijativa, že by migranti z Afganistanu, Pakistanu i Maroka, ktorí vraceni zo zžemoch Európskej únii, boli vymeseni zo Šidu.